z môjho možno dlhoročného pozorovania parfémov, ako sa vyvíjali, ako sa prezentovali spoločnosti a ženám, uvedomila som si vlastne, že sú väčšinou urobené ako výstavné kusy. Sú vlastne urobené veľmi detailne, nádherné flaštičky. A jediný problém je, že boli nepraktické. Môj vlastný projekt nie je úplne zameraný na to, aby tá flašička bola vystavená sama o sebe, ale aby bola veľmi praktická, aby si ženy mohli nosiť so sebou, aby sa mohli osviežiť, kedykoľvek môžu. A myslím, že práve v tomto je môj parfém úplne jedinečný. Z môjho osobného pohľadu by som asi povedala moju spolužiačku, ktorá vytvorila make-up brand. Čo mi vlastne odlišný je, že je to prvý make-up brand, ktorý som videla, ktorý nepoužíva modelov, ale používa 3D grafiku modelov vymodelovaných ako elfov. Naozaj si vyskúšať všetky odvetia dizajnu. City University sa nezameriava jedine na branding, nezameriava sa jedine na UX, UI. Študent za naozaj 4 roky a za všetky semestre si vyskúša každý štýl dizajnu, ktorý momentálne existuje. Je aj tie, ktoré sú veľmi inovatívne. A rovnako tak si môže nájsť toho, čo ho baví naozaj, toho, čo chce naozaj robiť a potom to neskôr aplikovať v každom projekte, ktorý následuje, čo si teda myslím, že je veľmi dobré na rozvoj.